Fatality Deathmatch. V minulom kole prežil Supa. V ďalekej budúcnosti, kedy ľudstvo skoro vyhynulo, svet ovládli zmutovaní umelci. Vo svete, kde ľudia žijú ako divosi bojujúci o svoj život. Ľudstvo v podzemí kopírovalo zakázané platne. Mutanti unášali divokých ľudí pre svoju hru. Hru, ktorú sleduje celý svet. 16 bojovníkov. Prežiť môže iba jeden. Rozhodni o tom ty. Local Freestyle Battle. Milí priatelia, keďže máme vonku 475 stupňov Celzia a reperi sú ukrytí vo svojich klimatizovaných jaskyniach, máme pre vás plechové kolo, v ktorom sa proti sebe postavím ja proti mne. Shorty, idem prvý. Hej, Robotino, počúvaj toto. Jau. Hej, pán moderátorko z plechu, jedine ja ťa môžem varene odjebať z plechu. Ty všetky tvoje hlášky sú výslovne milé, vypadáš ako nový E.T. číslo 5, yeah! Stop, Shorty, ty robot vyjebaný, idem ja. Hej? Dobre môj, dobre. Povedz, kvôli čomu ideš hrať sa na majstra. Hrať sa na to, jak vypadáš, hrať sa na vajcia. Nepiču, ja hovorím ti, pozri, ako vypadáš. Šopaš rotu so šiltom, retardovaný vysávač. Stop, čo mi jebe to, čo som dal za pičovinu? To čo bolo toto? Za toto jeden z nás príde o vajcia. Dosť bolo pičovín, milí priatelia, pretože teraz odhalíme mená, ktoré sa objavia v poslednom kole základnej časti. Kto to bude? Multitalentovaný čávo, trendsetter, najlepší hyper strednej Európe, metamorfolog, Don Teflon, Baro Frajeris, Ricky Baus a najväčší iluminator. Proti nemu sa postaví ten, čo ho netreba menovať.